si, že kus cej mafiano. Á, aký, prosím ťa, všetci dávno vonku. Á, suché, všetko suché. Neznám sa s tým. Je to už prebité, jak pinda všetky tesne pred dôchodkom. No, a furt to šmerdzi. Došli mi vietra. Tomu neverím. Jak neveríš, keď máš vieru v genoch? Ty si to vôbec neopravil. No táto proste strebeš ten smrad, abo čo? To sa nedá vstrebať. Miskovský syndrom. Prosím? No, si sebe zvykla na ten bratislavský byt, co si mala rok v prenajme aj s tým digitálnym hajzlom, no a teraz je z tebe snobka. Aby ak by si ty povedzela poš. A však tu nejde o digitálny hajzel, ja nechcem oňať z hovna. No a toto by si pred súťažu nikdy nepovedala. Však sme tu už 2 roky. Dorinci, ty som sebe zvykla na ten digitálny. Prepač. Mátko sváta. Keby si nechcela ovládnuť bratislavské podsvetie so šľapkami, tak sme tam aj mohli zostať. Ozaj, ešte nebudeš na mne hnevať pre moje inštinkty a ešte k tomu tak dlho. Však ma ber takého, aký som. No tak zavolaj inštalatéra. Ha, ho volaj ty. To je ženská robota. Co som čula? Dobre, že čula. Inštalatérčina je ženská robota? Inštalatérčina je mužská. Volať z inštalatéra ženská. Keby ste videli ten nový zvon v kostele, jaj! Keby si videla to ten tu zvon. Ten sprad je čoraz horší. Volaj inštalatéra, Števo. Že s ním podhováram, osobne mi daj lepšiu cenu. Takže si mu budeš vyhrážať? Znáš, že som še zmenil. Chyba mu práca v bordeliu. Mami. Dobre, pomodlím še za ten smrad. Že by vyvánul. Abo mám žac od Jana kadidlo. Nechcem tu kadidlo, mám na ňo alergiu. A chceš tu Števa? Dobre som počul. Pôjdem. Idem urobiť halušky.